Takže ja budem hovoriť o kultúre a o tom, akú rolu hrá v rozvoji mesta, akú rolu by mohla hrať a ako do nej vlastne vstupujú občania, ktorí vlastne majú možnosť ovplyvniť procesy a celé prostredie, v ktorom žijeme. Najprv by som povedal niečo o nás, o organizácii, ktorá je nositeľom projektu, o ktorom budem hovoriť. Je to asociácia Združení pre súčasnú kultúru, ktorá sa volá A4, zároveň je prevádzkovateľom priestoru súčasnej kultúry A4, ktorý vznikol v roku 2004, takže už má za sebou nejakú históriu. Venuje sa predovšetkým podpore tvorby, prezentácie súčasného umenia rôznych druhov, to znamená divadlo, tanec, hudba, film, takisto sa venujeme debatám, snahe podporiť vlastne aj reflexiu, diskurs okolo kultúry, okolo súčasnej tvorby, o ktorej si myslíme, že je dôležitá. Rôzne projekty, kde festivaly a tak ďalej. Sídlime v budove IMKA. Toto je projektový tím, ktorý ešte v krátkosti predstavím. Bohdan Smieška, facilitátor a občiansky aktivista Local Act PDCS, Zuzana Ivašková, ktorá bola koordinátorkou projektu, humanná geografka a takisto občianska aktivistka Lubo Burger, štatutárny zastupca A4, ktorý je zároveň divadelný režisér, šéf divadla Skrat. Na začiatku poviem, kde je problém vlastne, prečo sme vôbec pristúpili k realizácii tohto projektu. Tie východiska vychádzali z praxe, vychádzali z toho, akým spôsobom sa tvorí ľuďom v Bratislave, umelcom, kultúrnym organizátorom, akým spôsobom sa pracuje a akým spôsobom to má vplyv na prostredie, v ktorom žijú a ako ich vlastne ovplyvňujú tie rámce, v akých sa kultúra u nás deje. Toto je obrázok z Google, teda séria rôznych obrázkov, kde človek si zadá do vyhľadávača slovo kultúra, Bratislava, vylezú z toho rôzne obrázky, ktoré nejakým spôsobom definujú, ako je vnímaná táto oblasť v súvislosti s tou identitou mesta, možno s nejakým obrazom aj pre zahraničie, ale aj možno pre lokálnych obyvateľov. Sú tam korunovačné slávnosti, je tam folklór na podiv, ktorý vlastne väčšinou je, jeho nositeľmi sú ľudia, ktorí sa viac menej prisťahovali do Bratislavy v rôznych vlnách. Ohňostroje, potom nejaké zápasy v bahne, to ani neviem presne, čo je. Každopádne tento obraz o Bratislave vysielame na vonok, aj dovnútra. A takisto jedným z ďalších problémov, nie len teda ako to vyzerá zvonku, ale je reálna podoba tých procesov, ktoré sa tu udiali. Zbúranie Parku kultúry a oddychu, v pravohore je divadlo Astorka, ktoré vlastne chátra, bol ďalší kultúrny priestor, divadlo Stoka, na miesto ktorého je tam vlastne veľké parkovisko pre zamestnancov, to ani nie je vlastne verejná stavba, teda verejne využívateľná. A toto všetko je dôsledkom stavu, ktorý tu vlastne pretrváva od roku 89, kedy vlastne sa zmenil režim, nastúpili nové samosprávne orgány a ten stav je taký, že Bratislava nemá žiadnu stratégiu, žiadny koncepčný dokument, žiadnu ideu, žiadnu víziu, kam by sa mala v oblasti kultúry uberať a takisto asi nemá ani tú predstavu, v čom tá kultúra je dôležitá pre rozvoj mesta. Toto je ešte jeden slajd o tom, ako sú distribuované prostriedky, ktoré v tom mestskom rozpočte na kultúru sú alokované. Je tam vlastne nejaká nie úplne zanedbateľná suma, ale vlastne vidieť z tej distribúcie, že to vlastne ide na nejaké kultúrne aktivity, ktoré organizuje samo mesto prostredníctvom rôznych svojich organizácií. A taká úplne malá šedivá gulička je podpora iných aktivít, to znamená nejakým spôsobom spolupráca s tým sektorom, ktorý vlastne je občiansky a súkromný. Napriek tomu, že teda veľa aktivít v hlavnom meste práve a myslíme si, že prevažnú časť tých aktivít v meste vytvárajú občania z dola, je to vlastne tak, ako by to malo byť, až na tie podmienky, v ktorých sa tá kultúra tvorí. To znamená, okrem absencie tej nejakej vízie a takého celkového konsenzu o tom,
ako by to tu malo vyzerať, tak sa nepočíta vlastne ani v takej nejakej zotrvačnej praxi, ani s tým, že tí občania už medzi tým vlastne po páde socializmu začali vytvárať kultúrne projekty, aktivity, vznikajú súbory, vznikajú vlastne rôzne priestory, infraštruktúra, ateliéry a tak ďalej. Samozrejme, vo svete je bežné, že teda mestá sa stávajú ku kultúre ako k niečomu, z čoho môže benefitovať nielen obyvateľstvo, ale aj návštevníci. Je to skrátka faktor, ktorý vlastne veľmi výraznou mierou prispieva k rozvoju mesta. A teraz toto vlastne sú nejaké príklady zo zahraničia, kedy sa dá prezentovať tým, že Londýn, kultúrna metropola, Birmingham, Viedeň, samozrejme stojí jej propagácia, jej identita do veľkej miery na kultúry. Na kultúre Bratislava to vlastne nemá zadefinované, ako chceme vyzerať, čím sa chceme prezentovať, ani aký vzťah majú mať napríklad samosprávne orgány k svojim vlastným obyvateľom, ktorí sú aktívni a ktorí vlastne prispievajú k tomu kultúrnemu životu. Tieto problémy, ktoré vychádzali vlastne z praxe, sme sa snažili už od nejakého roku 2003 adresovať autoritám na rôznych úrovniach samosprávy. Tých iniciatív bolo množstvo. Pri veľa z nich vlastne sme ako občania, aktivisti, tí kultúrni pracovníci z občianskeho sektora stáli, ale vzhľadom na nejakú rezistenciu, možno nepochopenie problematiky ani významu tej kultúry a takisto nevyužitie potenciálu, ktorý vlastne tí občania tomu mestu vlastne ponúkajú, sa v podstate nepodarilo nič zmeniť až na nejaké drobné napríklad zmeny v pláne, v programe hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta, kde sa na poslednú chvíľu podarilo vôbec dostať slovo kultúra, umenie do takých malých opatrení, ktoré, ako sa neskôr ukázalo, boli len na papieri. Asi nepôjdem do detailov, ale jednou z aktivít, ktorá predchádzala tomu projektu, boli aj diskusie napríklad s kandidátmi na primátora, kde vlastne sa debatovalo o tom, ako by malo vyzerať mesto aj po stránke rozvoja kultúry. Nevyzeralo to, že by tí politici tomu prisudzovali nejaký význam. Čiže to bola jedným z dôvodov, prečo sme sa pustili do toho projektu, lebo si myslíme, že kultúrna DNA v tom meste, ten ekosystém má presahy do oblasti, ktoré sú vlastne prierezové, je to vlastne od ekonomiky cez placemaking, identitu mesta a tak ďalej. Čiže ten projekt, ktorý sa realizoval za uplynulé 2 roky, mal zámery, kedy sme chceli vytvoriť alebo zlepšiť tie podmienky pre rozvoj neziskových kultúrnych aktivít, ale nie len pre ne a tým vlastne kultivovať to prostredie ako dlhodobo udržateľnú nejakú pôdu pre realizáciu a rozvoj kultúry, ktorý presahuje do tých ďalších oblastí. Ciele len tak stručne spomeniem. Hlavným cieľom je presadenie prijatia nejakej efektívnej kultúrnej stratégie pre mesto a takisto pre kraj, aby to bolo na seba naviazané. Zo strany občianskej iniciatívy, čo mohlo byť odsúdené na zánik a zatiaľ sa to nikomu nepodarilo, pokiaľ viem. Sieťovanie, rozvoj kapacít mimovládnych organizácií v kultúre navzájom, pretože to doteraz neprebiehalo. Komunikácia s verejnosťou, kde vlastne sme sa snažili vysvetľovať, diskutovať, nejakým spôsobom scitlivovať verejnosť a takisto výskum, kedy vlastne prizvaní experti mohli ponúkať odporúčania na zlepšenia toho prostredia. Jednou z tých hlavných aktivít, ktoré môžeme povedať, že sa podarili, bolo založenie neformálnej platformy Kuba, Kultúrna Bratislava, kde sa vlastne poprvýkrát stretli organizátori väčšinou z neziskového sektora, ktorí sa venujú kultúrnemu životu, nejakým spôsobom rozvrstvenému do rôznych žánrov, niektoré viac nekomerčné, niektoré napomedzi, ale vlastne prvýkrát sa diskutovalo o tom, že čo ďalej. Tá platforma vlastne má rôzne ciele, vrátane prepájania aktérov, takisto propagácie tých neziskových a nezávislých kultúrnych aktivít tzv. Nezriadovanej scény, ktorá nie je zriadená mestom ani krajom.
A takisto je tam tá advokácia, aby tie podmienky a tie nástroje na podporu tých aktivít boli zapracované do strategických dokumentov. Samozrejme sieťovanie, veľmi neformálne prostredie, z ktorého ale neskôr vyplynuli rôzne systémové aktivity, napríklad mapovanie tých nezávislých organizácií, ktoré sme v miere, v akej sa to dalo, spravili, aby sme vlastne pripravili nejakú argumentačnú bázu pre to, keď sa bude vyjednávať vlastne so samosprávami, trebárs, keď sa ukazuje, aká obrovská šírka tých aktivít sa tu deje vlastne na tej občianskej báze a ako prispieva k tomu životu mesta, koľko zdrojov tam priteká a tak ďalej. Vlastne na strategickom stretnutí na konci projektu sme sa rozhodli tú platformu inštitucionalizovať, čiže odteraz už vznikne nejaký nový subjekt, ktorý bude zrejme občianským združením nositeľom tých myšlienok ďalej a bude sa naďalej stretávať. Kuba Talks, niektoré z aktivít, verejné diskusie sa uskutočnili na rôzne témy, ktoré sa týkajú kultúry a mesta, kultúrne podujatia, ktoré vlastne súviseli s tými diskusiami, toto je vlastne po predstavení Breznianskeho súboru v A4. Rokovanie s politikmi, samozrejme, prispeli sme k tomu, aby vznikla stratégia rozvoja kultúry na Bratislavskom kraji, workshop kultúrneho plánovania pre magistrát, úradníkov, ale aj poslancov a vznikla pracovná skupina, ktorej cieľom by mala byť príprava koncepcie rozvoja kultúry hlavného mesta, čo považujeme za náš zatiaľ najväčší výsledok. A keďže už som na konci s časom, tak len preklikám konferencia o kultúrnych politikách a tie výsledky, ktoré sú tu v skrátke zhrnuté, čiže sieťovanie organizácií, príprava koncepcie, podiel na stratégie rozvoja kultúry pre kraj, kde vznikla aj dotačná schéma a celková idea, ktorú vlastne, s ktorou sme do toho išli, kde sa vlastne snažíme participatívnym spôsobom dospieť k nejakým zmenám v tom prostredí. A dúfajme, že Bratislava bude vyzerať nielen takto, ale bude aj prezentovaná svojimi kultúrnymi aktivitami. Ups, ďakujem za pozornosť.